Cítiš, že sa z vášho vzťahu vytratila iskra. Že fungujete len ako spolubývajúci. Túto situáciu si veľa párov nechce dlho priznať. Práve preto sa v tomto videu pozrieme na to, kde to všetko začína, aké varovné signály si treba všímať a na konci videa ti poviem, ako sa z toho dostať von. Pretože tento stav je oveľa nebezpečnejší ako otvorený konflikt, pretože neboli hneď. Ako sa z milujúcich partnerov stanú len spolubývajúci? Nestane sa to z večera do rána. Začne to práve vtedy, keď sa začne vzťah odkladať na vedľajšiu koľaj. Keď všetko ostatné je dôležitejšie ako ty a on a to, čo je medzi vami. Vaše rozhovory sa zúžia len na čistú logistiku. Zaplatil si účet? Kto zoberie deti? Čo bude na večeru? Kedy príde kuriér? Citlivé témy sa odkladajú na neurčito. Nechcem sa o tom teraz baviť. Daj mi s tým teraz pokoj. Nemám na to náladu. Veľa žien v takejto situácii už cíti, že sa niečo deje, ale nevedia, ako otvoriť túto tému, aby to nevyvolalo buď hádku, alebo tichú domácnosť. A práve preto sa tejto téme viac venujem v e-knihe Konečne vypočutá, kde nájdeš príklady, ako viesť citlivé rozhovory s partnerom tak, aby nešiel s tebou do boja, ale ťa vypočul. Ak ťa to zaujíma, pozri si link, ktorý nájdeš priamo v popise tohto videa, ale aj na konci tohto videa. Na čo si dať pozor, aby ste sa nestali len spolubývajúcimi vo vlastnom vzťahu? Treba sa pozerať na určité signály, ktoré sú predzvesťou, že do vzťahu sa vkráda ochladnutie. Prvým takýmto signálom je povrchná komunikácia. Vaše rozhovory sú totiž len o praktických veciach. Už nehovoríte o tom, čo je medzi vami, nehovoríte o svojich snoch, túžbách, o tom, čo cítite, čo prežívate. Druhý signál je strata zvedavosti. Už sa nepýtate jeden druhého zaujímavé otázky, aby ste sa dozvedeli viac o živote toho druhého, o jeho názoroch, o jeho postojoch, o jeho túžbách, o jeho potrebách. Ale máte pocit, že už sa tak dobre poznáte, že viete o sebe všetko. Tým, že neprejavujete záujem o svoj interný svet, tak prakticky dávate tomu druhému signál, že už vás ako človek nezaujíma. Tretím signálom je, že máte svoje paralelné svety. Nie je nič zlé na tom, že partneri sú samostatné osobnosti. Každý má ten svoj vlastný svet. Ale v tomto prípade, v týchto dvoch svetoch neexistuje ten prienik. Pretože vy už fungujete solo, nie spolu, ale vedľa seba. Ďalším veľmi častým znakom je strata fyzickej intimity. A v tomto prípade myslím také tie drobné prejavy, ako sú pohľadenia, bosky, to, že objímame jeden druhého, keď ideme len tak okolo seba, keď sa na seba usmejeme, keď si dáme bosk na rozlúčku alebo pri príchode domov. Toto všetko sa stráca. A ako náhle miznú tieto každodenné prejavy tej fyzickej intimity, tak postupne sa stráca aj sex z toho vášho vzťahu. Signálom ochladnutia je aj to, že neotvárate citlivé témy. Radšej ste ticho, aby ste zachovali pokoj vo vzťahu. Ale týmto spôsobom sa stávate jeden pre druhého menej dostupný. Prečo je táto situácia pre vzťah taká nebezpečná? Jednoznačne preto, že je to veľmi zradné. Pretože keď je vo vzťahu dráma, tak tam vidíme, že máme problém. Ale keď sa nastávajú len spolubývajúci vo vlastnom vzťahu, tak to prichádza postupne, pomaly, neviditeľne. Navonok všetko môže vyzerať tak, že my dobre fungujeme. Ale v skutočnosti to tak nie je. My nefungujeme dobre, pretože vzťahy nezanikajú alebo neumierajú len na to, že je v nich konflikt. Ale umierajú aj preto, že je tam absencia kontaktu a blízkosti medzi tými dvoma ľuďmi. A najbolestivejšia vec na tom všetkom je, že sa postupne začneš cítiť osamelo, hoci máš po svojom boku svojho partnera. Práve preto je osamelosť vo dvojici oveľa horšia a oveľa bolestivejšia ako osamelosť, keď je človek sám. Ako zmeniť túto situáciu, aby ste sa opäť zo spolubývajúcich stali partnermi? V takomto prípade nestačí len to, že pôjdete na spoločnú dovolenku alebo víkendový pobyt. Je potrebné zmeniť tie denné, pravidelné návyky. Prvý krok je prestať si klamať. Prestať si nahovárať, že sa to zmení, že je to len taká dočasná situácia, že sa to obnoví a bude to ako predtým. Pretože blízkosť medzi dvoma ľuďmi sa neobnoví sama od seba. Druhý krok je jasne pomenuj, čo sa deje. Bez útokov, bez obvinení, ale jasne a dospelým spôsobom. Nesnaž sa vyriešiť situáciu vo vašom vzťahu jedným ťažkým rozhovorom s partnerom, pretože toto obyčajne vyvolá opačný efekt, ako by si chcela. Skús práve zavádzať
tie každodenné, bežné, ale vedomé momenty spojenia. Čo môžeš urobiť? Napríklad, každý deň si zaveďte 10-15 minút, kde sa budete spolu rozprávať. Bez toho, aby ste boli rušení. Nebude tam telefón, televízia. Nebudete hovoriť o témach, ako sú deti, ako sú peniaze, ako je napríklad rozdelenie úloh vo vašom vzťahu. Ale budete sa rozprávať len o sebe, o tom svojom vnútornom svete. Čo prežívate, čo je pre vás dôležité, po čom túžite, čo by ste chceli, čo nedostávate, čo chcete vo vzťahu dostávať viac. Zamerajte sa na zvedavosť. To je dôležité, pretože práve keď si zvedavá, tak dávaš dobré otázky svojmu partnerovi, aby si sa o ňom dozvedela čo najviac. Aby si mu ukázala, že máš záujem o ňo ako o človeka. Takže nie sú to otázky len preto, aby sme ich položili, ale sú to otázky skutočne, ktoré vyjadrujú, že vidím ťa a mám o teba záujem. Prinášaj do vášho vzťahu každý deň vedomý dotyk, objatie, pohľadenie, pretože objatie, ktoré trvá dlhšie ako 20 sekúnd, spôsobuje, že sa z nášho tela začne vyplavovať oxytocín, hormón šťastia a cítime sa o mnoho lepšie. Prejavuj partnerovi uznanie namiesto kritiky. Všímaj si na ňom, čo robí dobre a pomenuj to nahlas. Pretože spolubývajúcich spájajú povinnosti, ale partnerov spája uznanie a ocenenie. Ak medzi vami zostalo veľa nevypovedaného napätia, treba začať riešiť aj toto, pretože veľmi často sa ľudia stávajú spolubývajúcimi vo vlastnom vzťahu nie preto, že by sa prestali mať radi, ale práve preto, že je medzi nimi veľa neriešených bolestí, zranení a ticha. Ak máš pocit, že sa vo vlastnom vzťahu stávate len spolubývajúcimi, neignoruj to. Nenechaj, aby sa toto stal váš nový normál. Neviditeľný rozchod totiž nezačína veľkým odchodom, ale začína tým, že vzťah prestane žiť, hoci ešte stále trvá. V ďalšom videu sa pozrieme na ďalší tichý vzorec, ktorý ničí naše vzťahy, a to je vyhýbanie sa konfliktu vo vzťahu. Dovtedy si však môžeš pozrieť toto video, v ktorom sa dozvieš, čo sa deje vo vzťahu, keď sa z neho vytráca blízkosť. Ďakujem ti pekne za pozrietie tohto videa a teším sa na stretnutie už o týždeň. Maj sa krásne. Ahoj.